Cibulkáči, Ala Cibulky, Ala Cibulka vás víta pri špeciále 20 odberateľov. No som ste urobiť voľačo inšie, trocha strašidelné. Ja už aj ťul, keď toto vidím, čo nás čaká, tak ja sa asi idem pozrieť. No, hral som túto hru na mobile, hral som aj túto na počítači, jasné. No, ale to bolo strašné. No dobre, takže Fazbear Fright, Horror Attraction, dobre. Prvá noc, polnoc, 3 bodky. Som taký nervózny. Hral som túto hru, hral som jednotku, dvojku, aj trojku, no všetky časti som hral, ale som taký nervózny ako hovado. Jednotka sa mi zdá, že je váci taká, ale aj tá jednotka a trojka, to sú asi najhoršie časti. Ale tá dvojka, tá ani není moc taká strašná. Aj zima mi je normálne už to. Dobre, takže dvojka ani není taká, aj toto, keď vidíme mi zle normálne. Ono je to taká, jak to povedať, že ono sa tak pozerá, keby ono sa to hovorí, že zase môžem dať audio. To môžem dať viacerokrát, čo sa tu glitchlo, alebo čo? Sprostosť. Dobre, takže nebudeme rešiť toto a chcel som... No, takto by sa to malo, nie hen tak. Ale čo ma na tom sere? Ako na pohybovej dráhe, alebo ak to mám povedať, ak sa pozerá, to ma sere, lebo ono je to také proste urobené. Ešte aj ono sa to pozerá, no na niektorých efektoch na obrázku si môžete všimnúť, že oko ryby alebo také volačo, a on sa tak pozerá, môžete si to všimnúť. Vidíte? Tak zvláštne sa pozerá. Zima mi je normálne z toho. Dobre. Čiže nič. Na mobile je to úplne inšie, to je, alebo na tablete. To je úplne inšia kvalita. On sa aj inakšie pozerá aj. Ja keď ho zbadám, sa poserám. Ja neznášam najviac toho papít, no ten trúlko. On sa pozerá stále na vás, ale keď vy sa nehýbete, keď je toto, no vy sa nemôžete hýbať, lebo on tam bude ešte stále. On vlastne ako nič nerobí, je to vidieť, že nič nerobí, ale že sa skoro tak bojím. On nič vlastne nerobí. No, robí, ale to je to, že on vlastne robí takú vec, že on sa na vás pozerá a nemôžete dať ani kameru, ani to opravujete. On vlastne sa pozerá stále na vás a potom akýby zabáva toho, čo ten stráži. A potom proste dojde ten zajac alebo ten Freddy. No Freddy to asi neviem. Ale ja si myslím, že to Freddy určite není. Aký zajac alebo také. Jaj. No, dáme druhú noc. Akože nechcem sa ti ho chvastať, ale toto na mobile som hral. 1, 2, 3. Noc boli ľahké. To som prešiel jak blesk. Ale potom už od trojky to teda bolo brutálne. Ham sa už zaškodalo. Už keď bolo 5 hodín, tak no, dali sme to. Takže keď bolo 5 ráno hodín, vždycky akurát ten zajac ma našol. Sa zdá, že 1 minúta sa mi zdá, že je tá 1 hodina alebo no pár sekúnd, takže sme Freddy.
pixelová minihra. Mám ho nasledovať. Dobre, nasledujem. No, čo to, jaj. Dobre. Zabobla klávesnica. Dobre, takže sa zasleduješ stále ešte, čo chceš. Myš. Ako na mobile sú inakšie minihry. Táto minihra tam napríklad není, tam sa pohybuje úplne inak, ale čili už druhá noc, bude iné kafe a zase sú 3 bodky, ako vždy. Pardon. Jaj. A čili je asi koľko vlastne hodín? Čakaj, pozrieme sa na hodinky. Čo si robíš srandu? 6 hodín už je. Čiže je pátek. No dobre, ježiš, ak som sa zlakol. Lebo som si robil som akurát žmurkol a akurát sa to pohlo. No toto je úplne inakšie. Keby som to hral na mojom veľkom tom monitore, tak to už by som sa na meste posral toto. Aha. To by nebolo dobre. Akože, už tam je, tu je. Nie tu, je. Vždycky, keď to tak podlhšie zahmíri sa, alebo ak to mám povedať. Tu je. Ja, ale sa tak nepríjemne pozerá s tými jeho očiami. Alebo ja nemám rád. Vždycky, keď čo opravím. Čakaj, tu to nalákam teraz. Dobre, no, čiže sú také menšie nedostatky signálu a tuto nepozerá, ja nepríjemne. Rovno pri kamere. A čilo zase sem nalákam. Ja vždycky som si takú taktiku dal, že ho stále takto a tuto nalákávam. Ono proste asi... A potom sa zase spojím, že mi pokazí tie systémy. Tak dám systém. Kde sa Saxur dal? Čo tu vôbec není? Video error, audio error. Ježiš, ale to takto dementne dali. Oni to naschvál takto dali, keby ste mohli posrať. Pre ten pohľad. Už z toho som mal zle. Dobre. Tu není? Kde? A tu je. Dobre. Takže nalákam ťa do ďalšej miestnosti. Bože, ja som normálne nervózny z tejto hry už trocha aj. Takže 2 hodiny a my stále pálime, hádam, áno. No. Ale ak sa tak nepríjemne pozerá. Dobre. Kde sa zase sakru vyparil? Poď sem, chlapče. Môžem ma chvíľku nehať. Dám ti kúsek z výplaty. Kľudne môžeš si nehať aj celé. Mne to je jedno. Hlavne ma nehaj. Prosím. Nehaj ma, chlapče. To myslím vážne. Nehaj ma. Sakra. Ne, to bude v riti. Bude v riti. Debil. Ježiši, čo zase dojde hen ten zajac. Aj bože. Friško, kde si ty? Kde si? A tu si, ja. Už to si myslel, že už toto. Bože, zase audio error. Audio devices. Zaskakruje. Tu si, ty opáchanan. Priško, to tam dá zavri. Dobre. Neviem, koľkatý razov vidím ja. Asi tretí, koľkatý. Ja už sa ani nespomínam, koľkatý razov som videl na potrubí, alebo
šachte alebo kerakole relatuje. Ale k sakru, či nemáme moc... Či už bude v riti. Už to bude v riti. Kde k sakru je? Len nech není vôľa, kde tam pri okne. Není. Kde si? Veď aspoň v žakte bude, nej. Sakra. Kde si? Ja teď nechcem vidieť mimo kamery. Ja chcem vidieť na kamere, nie mimo kamery. To nevypadá dobre, kaj, bože. Už to za chvíľku bude, tretia noc. Vydrž to. Prosím, nechoď sem. Prosím. Nechoď sem. Chcem, keby si sem neišiel. Mám ti kúsek z výplaty. Je to jedno. Mám ti kľudne aj všetko. Ja som ti hovoril, že ti dám všetko, ale hlavne ma nehaj. Hlavne ma nehaj. Hlavne ma nehaj. Prosím, nehaj ma. Sakru. A toto nevypadá dobre. No tak toto už sme v riti. Jo! Ne! Teraz môže on načapať aj. Friško, 6 ráno hodín. 6 hodín ráno. Sakru, poď. Poď dáva 6. Jo! Jo! Jo. Ja už som taký spotený. A pritom to hrám 11, no, cez 12-11 minút. Čo budeme bany? Sa mi zdá, no, zajac vlastne. Už vlastne tie postavy poznám asi všetky. To je Bunny, to je Chica a to bol Freddy. Že zase to asi se mnou vybable. Také stresy mám jak hovado. Najväčší problém to robí táto hra, že je 3D. A ono to viacej robí také stresy, alebo ak by som to mal nazvať. A či už v tretej noci toto budú stresy jak hovado. No a 3 bodky zase. Jaj. Fúha, stále mi je zima. Že by mi bolo teplo, ale stále mi je zima. Keď to tak skočí, tak mi je tak... Príde mi zima. Potom je taká... Neviem... Taká zvláštna tá... Jak to mám povedať? Zvláštna grafika, taká hrozostrašná, alebo ak by sa to mal nazvať. No, že nie, ja kde si zase sa... Zase so mnou, nič za zvukmi. Kde sa už zase si vlezol? Také ventilačné šachty. Toto nemám rád, vždycky, keď by bola kde... Ježiš, video error, kde sa kruje? Nie, audio devices. Zase tie audio devices. Ešte, nie, keby sme... Najväčšia sprostosť, čo je asi, to je, že keď nechtiac dáte rýchlo a dáte to, čo ste ani nechceli. No veď, čo ste nemali ani to na toto opraviť. A ventilácia, volá, kto je vo ventilácii k sakru. Aj, tí debili môžu byť vo ventilácii. Jaj. Som raz sa tu akurát išiel pozrieť a tam ono tak Foxy na mňa zautočila. Ježiš, toto nebude dobré. Do riti. Tu za tie nadávky, ale si nemôžem pomôcť. Zase video error. No, ja som hovoril, že už v tej tretej noci už sú stresy jak hovado. Takže toto nie je len taká sranda. Ja som ho videl! Ježiši, ne! Ne. Jaj, bože. Ja som ho videl. Ja sa poserem. Sklopím to a vyjde. Hovno. Pardon? Stresia hovado. Ježiš, tam bol hen ten debil. Ešte, že som friško pripal kameru. To sú stresia hovado, chlapci. Dievčatá.
No, pochybujem, že... No, na väčšinu. Ježiši. Prosím, nechaj ma na pokoji. Prosím, nechaj ma. Ja tam bolo čo tam... Jaj, bože! Jaj! Bože! Bože, pre Boha! Ono tam bola čo prebehlo úplne. Ty kokos. Ako nerozplakal som sa, ale posral som sa. Obrazne som povedal. Potený som jak hovado. Jaj. Zima mi jak hovado. Jaj. A toto bolo pre vás ináč. Toto je špeciál, takže... Moment. Jaj, pardon. Som sa napil, alebo... Dobre. Takže... Keď budete chcieť viacej toto mať, tak proste dávate lajky. Alebo poprípade ma komentujte, že chcete, alebo nechcete, chcete radšej mať zase Minecraft. Akože nebudem natáčať viacerokrát toto na free, ako Five Nights at Freddy's 3. A ako chcete, a akože toto je taký akýby quick play, alebo že... Nie, že quick play, ale proste to je také, že... Špeciál. Každý má špeciál niečo iné. Som pozeral niektorých, no, tak nemali iba tam Minecraft a mali tam čo aj inakšie, vlaké iné hry. No, sa mi smeješ. Pretože si ma ono načapal. Nedám ti žiadnu výplatu na budúce. Tomu ver, že ti nedám. Jaj. Prvej a druhej noci je to ľahké, ako jahodka. Alebo skôr malina. Potom už sa to stráca tá ľahkosť tej hry a mení sa to na ultimátum. No a ja už som na mobile na 5. noci, čo je môj rekord. Tam raz som zapal, akože savenutú load game som si dal. Nie. Dal som si load game a zrazu... Nie, tak nečakane zrazu na mňa tá, nie Foxy, Chica. Je dalo. No, tak Chica na mňa tak skočila, ale púra na začiatku, toto bolo vôbec nečakané. Ešte, že to tam ešte tak že to tak že to zaslepí, nie, že od to aké no proste ako omráčia, alebo tak, že unáva, alebo potom zase začne trápiť a... Dobre. Takže už som vám pohovoril, no a teraz sa už skončíme. Takže a Cibulka je som taký z toho posratý. No nie, nehovorím pravdu, hovorím akože táto hra je strašne... Musíte mať na to gule. Po 4. noci musíte mať, no až už aj prvej musíte mať. Už som druhej skoro dých stratil. No dobre, takže keď chcete viacej toto, tak povedzte áno do komentu, alebo čo mám zlepšiť, alebo na ostatných videách, takže dáte koment, potom dajte tam like a odber. No a takže ja sa s vami lúčim a čau.